Tak, że jest widziałem w komentarzu partner z The Escapists. A Prediction Island tuto serię jeszcze nie pozerali. Tak was uvedem do deja. Už asi 8 partov trčí v najľahšej väznici, teda v druhej najľahšej, je tam napísané, že easy. A táto väznica je špecifická tým, že tam má generátor, ktorý ovláda elektrické opločie tejto väznice. Mne sa po asi tých 8 partoch podarilo konečne prekopať sa cez stenu, zničiť plot, vypnúť ten generátor, ktorý sa má pohodne voľnú cestu pred sebou, tak to stačilo zničiť dva ploty a mal som ich vonku. Ale ne, ja som si vypol generátor, vrátil som sa do celia, začal som kopať. Začal som kopať v domnení, že to ma dostane von, že takto vyhrám, ale ne. Prekopal som asi 2 bloky, už som išiel spadl, lebo keď sa sem dostať von pod kopaním, tak by som musel prekopať asi tak 20 blokov, na čo nemáš energiu. Tak som sa pekne vyspal, počkal ďalší deň, kým sa to sejvne. Sejvol sa mi to a ďalší deň došli policajti, že Fifčo, máme tu dierky, nevieš o tom niečo? A strčili ma do samotky. Celé zle, v tomto parte sa pokúsime nejak to celé napraviť. Písaj sa mi komentáre, čítal som všetky, čo mám spraviť. Hlavná chyba bola to, že ja som spášal na steny iba tieto postre, či magazíny a nie postre, lebo je rozdiel medzi magazínom a postrom. Keď máš magazín, časopis, ten na stenu nenacapíš. Ale keď máš plagátik, tak ten si na stenu dáš. No, ja potrebujem teraz, čo ste mi písali, 3 vajery, aby som si urobil tú onú záplatu na stenu, aby som zaplátal tú stenu. Ale kde zloženiem teraz 3 vajery, asi mi povedz. No ja neviem, neviem vôbec, tu nemáme nič. Toto je výborné. Nemám aj policajný oblečok, lebo ten som strčil minule v susedovi so slovami, že to asi nebudem potrebovať. Bože môj, keď som to pozeral po sebe. Ja som plakal normálne. Slzy mi tu tiekli, som si musel utekla na vesničku, lebo celá bola zaslzená. Taký som ja retard. Toto si vyzbierame od suseda. Tu máme jeden vajer. No, mám jeden z troch máme. Potrebujeme ešte 3. To si rýchlo dáme sem a musím sa aj pozrieť, koho dneska vyhlásia. Za retarda dňa. Takže tam stále není, hen. Bože, to trvá, Edgare. Počúvam ťa, chlapče, čo máme? Máš tu nejaké... Nemáš vajer náhodou? Vire. Ty hade. Ale paska by sa hodila, ale... A obleček ešte... 3 doláre potrebujem. 3 doláre, kde zložím 3 doláre? Kde ukradnem 3 doláre v tejto hore? Asi nikde, že? Do keľu. Carter and Viat, no výborne. Ideme k susedovi si vyzvihnúť. Čo sme si u mňa uložili večer? Toto a toto a špatulu. A to je asi všetko. Ty náhodou nemáš nejaký vajer? Prosím ťa. To je teda čo potrebujeme. Všetko čo potrebujeme iba vajer. To čo tu máš? Tu paste nechcem, ale vajer. 2 vajer potrebujú. Potrebujú vajery. Chlapci. Toto berem, to berem, to berem a... To mi jednak nafaka tu bol blíč, ty vole. Ja potrebujem oblečok. Oblečok, chápeš ma? Či počkaj, blíč som chcel na ten oblečok? Blíč som ja chcel práve, že? Tým vybieraj oblečok, ne? To som minulý, celý minulý pár som hral len blíč, sa mi zdá. Teraz sa mi tak marí, zoberiem oblečok odtiaľto. Nehúč mi tu s breakfastom. To nechce, ja chcem to taký normálny oblečok, čo mal tento tu, ne? Kto tu má ten oblečok? Drty? Tak bereme drty, možno aj drty pôjde. A keď to skombinujeme takto, že crafting. Toto s blíčom. Nothing happens, jak to bolo, do faka. Ja potrebujem nejaký normálny oblečok, nie takýto strápny. Ja potrebujem, tak to dropneme rovno. Ja potrebujem nejaký normálny nešpinavý oblečok. A potom ešte Jar of Ink. A tam budem mať policie... Ja to nie som. Prázdna cela, chlapče, prázdna cela. Čo ty máš, ty prosím ťa? Druhý vajer! My to dáme, bereme na 5. pásku, na ten magazín. Ešte jeden vajer, prosím. Dneska potrebujem ten tretí vajer, 3 vajery potrebujem za jeden deň. Ja to budem asi resetovať dovtedy, keď nebudem mať tie 3 vajery, lebo ja ich fakt potrebujem strašne moc. Berem aj file a ešte jeden vajer a potrebujem ešte ten oblečok, ale ten zoberiem niekomu, keď sa budem látiť. Toto je moja alebo ne? Ne, to není moja, dobre. OK, čo máš ty? Prosím, vajer. Nemáš vajer, tak dokoľ teraz ten posledný bude chýbať? Fakt mi bude chýbať ten posledný? To nemyslíš vážne. Tu po talkom povedať to nechcem. Ježiš, nemyslíš, chlapci, nemyslíš vážne. Nemyslíš, že jeden mi... Jeden vajer, prosím, jeden. Vajer, není tu. Ani posledný ten zastan ho nemá. Tak to môžem akrát zresetovať, lebo to nedám. Lebo ja potrebujem, dokiaľ, vieš čo potrebujem? Toto zaplátať. Tu môžem byť tu? Tu môžem byť? Tak to padá. No. Pesne toto. Ja však tu mám jeden Udona. Udona má jeden pou outfit. Ideme von a potrebujem... Kto je prehľadávaj dneska? Majú úplne to isté? Oni majú furt to isté obchodielko každý deň. Fuck. Ale má Jarovink.
To si nie teraz kúpim. Ešte bridge potrebujem a bude to vybaveno. No a hada, výborne. Potrebujem tie dva vajery a bridge, to je celé, čo potrebujem a už tam vybaveno. Už idem von. Dva, aha, toto je mám, to je moje, to si neodložíme. To si takto odložíme k sebe. A potrebujem, ja toto musím tie dva vajery. To niekedy tam musí padnúť proste, to je úplne o šťastie, ale musí tam padnúť niekedy. Bridge mám, ale tri vajery asi nebudú, lebo stavajú dva storyky momentálne a do keľu. Jaj, bože môj. Jeden, ľudia, bude tu. Bude, prosím, jeden vajer, tuto, prosím, aj ho tam. Ah, bože. Čo? John má zrazu dva vajery u seba. Johan, ty si môj záchranca. Prosím, teraz som len tak resetal deň, lebo chápeš, strážne si povedal, že Fipšok bude prehľadávanie, tak nezresetuj ten deň. Dva vajery. Ježiši Kriste. Plus som ešte zobral predtým, jak tam stihol nabehnú policajt, magazín zo zeme. Takže máme aj magazín. Prosím teraz, prosím, nerob hovadiny. Bereme odtiaľ to, počkaj, pokecáme. Pokecáme a tým 25, výborné, dá mi dolar z hlavu. Nie. Dobre, ľudia, teraz máme šancu. Teraz je tu tá šanca. Jeden jediný vajer. Nie takýto dental floss. Ja potrebujem vajer. Prosím. Joj, bože môj. Čo tu ešte máme? Máme tu aj trovela. Ach, bože. Máme ten outfit tam máme, či ne? Outfit. Neviem, ale to je jeden, oni sa pobijú. Oni sa pobijú a to príde. Len potrebujem jeden jediný drát. Jeden drát. To si prečítame crafting note. Však čítaj, trotle. To mi netreba. A prosím, niekto musí mať, čo ste jak. Jeden musí mať z týchto všetkých jeden jediný. Jeden vajer, chlapci. Jeden, maj, prosím, už. Nemyslíš vážne. Ešte keď nikto bude teraz vajer, tak mňa sklepne. Ešte 4 šuflíky. 4 tieto skrinky. 4, bude tam vajer, prosím. Jeden, ja nie. Dva posledné. To nemyslíš vážne, že nikto nemá jeden vajer. To nemyslíš. Si rob srandu zo mňa, posledný. Jaj, toto ne. No ja to kašlem. Zas mal John proste dva vajery a nikto iný nemá ani jeden. To je asi tak spravené, že nemôže mať proste. To sa nedá proste. Tak ja to spravím inak. A to takto. Kým mi na to prídu, tak rýchlo poberiem odtiaľ tie čokolády, čo sú tu. Hovadiny čokolády a takéto stračky. Takto pekne, bereme všetko odtiaľ preč. Toto vyplujeme. Nikto nevidí nič, tu máte free čokolády. Bam, zrerte si. Všetky dôležité veci. Toto potrebujem. Toto budem potrebovať. Bridge budem potrebovať. Červená je tráva. Tu dáme všetko sem. Počkaj, ne. Bridge môžem dať aj sem predsa. Aj to není červené. Všetky červené veci. Rýchlo, kým na to dojdu. Bam. Dobre. Rýchlo hore. A necháme sa zavrieť. Proste necháme sa zavrieť na samotku. Tu mi nič nemôžu. Toto si môžeme akorát tak vyblíčovať. Bam. Máš bielý. Ten je červený už. Bielý je červený. Tak rýchlo ešte, kým mi na to prídu, tak rýchlo ešte toto... Dobre, výborne. A dúfam, že mi nič nezmizne. Teraz potrebujem Jar of Ink. Ten kúpime. Kto to predával? A namalujeme sa na modro. Rýchlo treba nájsť, kým mi dojdu na to, že tam je tá diera, tak musím rýchlo nájsť nejakého trotla. Toho obchodníka. Kde je ten obchodník? To je tento, že? Tento John. Ten druhý obchodník, tu si. Máš... Nemáš? Jar of Ink? Vajr! Oh shit. Čo teraz treba? Magazín a... Kde je magazín? Do keľu. Máš magazín, prosím ťa, teraz ne. Kde je magazín? Má niekto magazín? To nenájdu, že? Skúsime iba takto. Možno im vadí iba tá diera. Možno im nevadí ten oni, to tam vnútri. Toto možno im vadí iba toto. No. A snad im nebude vadiť to, že tam je ten magazín. Keby ďalšie rýchlo, idem na nejaký magazín. Nemá niekto nejaký magazín, prosím vás. Časopis, chcem si prečítať časopis. Chcem si trošku prečítať, čo nového. Nikto to nesleduje, chlapče. Nejaký magazínik, možno im to nebude vadiť.
A mam taki poziom, że im to bude vagy etadiera. Że im to bude dozo... Ajaj, exercise period. Keď teraz nemie vagy etadiera... Tu mám magazín, ale nemá niekto proste časopis. Časopis nejakého playboya tam schovaného v tej skrinke. Ježiši Kriste, no tak prosím vás, ľudia. Joj, bože môj, nejak... Aha, teraz nezlyhám sa na magazíne s prostom. Je, to mi to nevie... Ne, mluví, chod do faka, ty sa tam chodí hýbať. Tu som už bol, ne? To je posledná možnosť. Do faka. Ja... Ľudia, je naša chvíľa. Prišla naša chvíľa, náš moment. Rýchlo lepia tú pásku. A ešte potrebujem toto. Hore, bam, bam. Kraftuj. Bam, bam. Ber. Ideme, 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 ideme. Za to teraz nemôžu zastreliť, keď teraz budem prerezávať sa týmto, lebo keď sa to zastrelia, tak... Aj keď teoreticky... Asi hej, že? No skúsim ja... Za to by nás nemali... Toto by nemalo vadiť. Pozeraj, už tam ide. Ja tu nesom, ja tu nesom, ja tu nesom. Ja tu nesom, ja tu nesom, ja tu nesom, neviem, prosím ne. Ja teraz chcem iba... Chcem iba spať moje postielke, kľud. Spať moje postielke, kľud. Čo máme? Potrebujem Jar of Ink. Jar of Ink potrebujem. Jar of Ink. Teraz nikde mám Jar of Ink a mňa tu klepne. Mňa tu klepne, tu nikde mám Jar of Ink. Jak sa mám ťa dostať potom von? Ja nemám Jar of Ink, ti hovorím. Tu povrieš, mama, nemám Jar of Ink. Ja nepremalujem to, ten obrček na modro. Bez Jar of Inku. Nikto to nemá Jar of Ink. Jaj bože. Teraz keď mňa to dajú na tú dieru, tak mi bude zle. Prečo tí obchodníci majú niečo iné zrazu? Oni menia tovar, alebo čo? Prečo obchodníci menia tovar zrazu? A kde je nejaký obchodník? Poďte obchodníka Jar of Ink pokúpiť. Dám mi za ňa 23. Aj obličku si za ňa dám. Obličku ponúkaj, moju obličku ľavú. Lebo to je Jar of Ink. To je celé, čo potrebujem od teba. Jar, tu máš. Noach, nesklama. Noach, Noach. Ty si špína, nechcem Jar of Sleeping Pills. Ja chcem Jar of... Ty čo chceš? Ty čo chceš, povedz mi. Pokedvač, nechcem. Kde sa to máti? Kde sa to máti? Tu sa máte, nemáš žiadnu Jar of Ink u seba? Jar of Ink, niekto z vás? Johnny. Johnny, ani John ma nezachráni. Ani... Aha, tu je to ďalší, počkaj. Dropneme. John. Ja mop, nie, ja chcem Jar of Ink. A zatiaľ nič. Ako nechcem kričať hop, ale minulé mi na to opiate prišli, tuším. Tu je obchodník. Carter! Ty nechcem ani talkum, ani zapalovač. Nevieš si zohnať. Ty vole, oni ink trošku tušu, či jak sa to volá tramen, či čo to je za sračku tam v tom jare, ty vole. Ja už to vidím, jak teraz budú na problém. Už tu chodím z hora, hore dole, jak posratý. Ja nechcem tu ani žiť už. Teraz na to dojdu, uvidíš to. Uvidíš to, idem jesek, normálny človek, aby sa nebol podozrivý. Tento má viat, viat, viat. My sme kamaráti, my sme už boli kamaráti, prečo nemáš Jar of Ink? Bože, môj, mne si zle. Noach, Noach, Noach. Ty si dva vajery, hen. Dva vajery. Ani teraz si umíš vajery na nič. Ja som tu kričal vajery, že chcem ráno. Teraz už pomaly večer. Ja potrebujem do večera, aby som ťa to zdrhol. Potrebujem Jar. Chlapci, ja chcem umyť riady, nedáte mi prosím Jar. Iba umyť riady chcem. Ty čo máš? Adame. Ďalší vajer. Oni ma normálne prenasledujú tie vajery. Edgar, viad, nič. Nula bodov. Nula bodov proste. To je úplne mŕtvo v tejto väznici. Nikto nemá proste... Pardon, pardon, no tak bože môj, tak čo ste hneď jak? Čo ste hneď jak? A osnovu to nestalo nič? Že by, počkaj, že by, ako nechcem, že stále hop. Lebo nepreskočím. Ale... Ten oblečok prosím. Ten oblečok, Niro, nevystrelal niekto náhodou tovar na sklade? Neviem, nový tovar na sklade, nil sa už ten Jar of Ink, prosím vás. Aká je durácia doba, prosím, na ten Jar of Ink. Zeberte si už čokolády. Čo mám ponúkať stále furt? Ľudia, aby som nebol v tom napätí, sám otvorám anketu, či mi na to prídu do dnešnej noci, alebo sa dostanem ďalšieho dňa do save-om a ďalšie bude nejaký Jar of Ink, určite ja zdrnem. To som zvedavý. To som zvedal. No a nejaký nový tovar na sklade nemáte? Počkaj, čo si kam zdrháš? Nemáš. Aha, ja tu nervózne sedím, pobehujem, jak taký trollko. Idem na čítať knihy, lebo ešte náhodou zložením Jar of Ink a nebudem mať dostatok intelektu. Už to vidím. Už to vidím. No máme Shoverblock. Šanca, kde sa môžeme stretnúť s ostatnými väzňami.
Krásne, budeš šiať. No máte niečo za sebou. Ty trotle, vy a ty kam ideš? Tu sa obchoduje. Nemáš nič, ty had. Tu není už ani obchodník, tak počkám do vašeho dňa. Ale snáď mi to prejde. Snáď mi to prejde. Čo sa mláčite teraz akože? Či niekto z vás môže mať jalo vývoačku, prosím vás. Keď sa to mláčite. Vy a nemáš náhodou... Nemá... Oha! Ale nemáš špatné veci, chlapec. No poďte hec. Ja zoberiem túto fajla. Toto už si nechaj. A ideme ďalej. Ideme ďalej na nástup. Dúfam, že nebudeme prehľadávať alebo také volačo. Čokolády stáť nechce. To sú retardi. Set ladies, som tu. Chlapče. No dovíral. Megan Carter, výborne. Odva, počkáme tu, už je v pohode. Vyjad, ako bolo? V sprchách. No dobro, Johne. Zajtra tu už nespím. Zajtra tu už nespím, ti hovorím. Save! Paráda, paráda, ľudia, darí sa, dúfam v to, dúfam to, že to neprídu na tú dieru stále, akože pohode. Čokoláde vyzbierali furt, aha, už zbiera. Ja, tak chlapče, ty budeš dobre tlstý. Toto hodím rovno sem. Nemá tam jednu nejakú... Jar of Ink, nemáš, henhat. Samé hovadiny, ale Jarovi nemá. No čo mi povieš, dúfam, že som víťaz. John and Fifcho. John and Fifcho. Tak to je nádhera, to som vždy chcel, ako John a Fifcho to... Také prehľadávanie jak lusk, ti poviem, jak lusk. No, nemáš na to teraz Jarovinka, keď sme to už zasetovali? Nemáš furt, ale máš tu crafting note, tak sa naučím niečo. Sail? Timber Batchy Drk, to na čo mi je? Á, to je lodička? What the fuck? To vyzerá nejaká lodička, alebo... Okej. No ale už si nerob za mňa prču teraz, hej? Nerob za mňa prču. Dobre, výborne, tak sa predstavujeme. Jarovinka, ideme hec. Iba to chcem a idem odtiaľto hec. Jarovinka, nemáte náhodou niekto u seba? Ty ďalšia craftingová nota. Work a keymol, tak to je to oné. Na kľúče, nie? Na kľúče, to čo ste mi vždy furt písať do komentárov. Fifko, otlač si kľúč, to ja neviem, tak to ja nesam kľúčiar. Ó, výborne, ale nejaký jar of ink, ja to nechcem tvrdiť ešte 2 dní. Dve pásky a ďalšia nota. Wooden butt, to čo je, ty vole, to je nejaká pálka, to nechcem. Ale mám 3 pásky, retard. Čokolády nevyzbieral tentokrát. A daj mi už jarovinku. To nevieš, že niekedy tu mali aj 3, a teraz ani jeden, to nerob si zo mňa stranu teraz akože. Vážne nikto, tu nikto nemá, niekto ho musí mať ako v obchode. Máte nie, prosím, ty. Furt máš starý to, naskladnite ho už, prosím vás. Jeho nedostatok. Konečne viem, ktorá celá je moja. Tam je najväčší bordel predsa, no. Ty vole, sleduj, čo tu mám. Toto už si robíš srandu. Z dvoch sa robí toto, potom ešte z dvoch môžem urobiť upgrade, počkaj, to teraz spravíme. Z dvoch, takto, toto, hej. To ešte, keď tomu ešte dodáš, takto, tak to vyupgradeuješ. Bam, bam, bam. A k tomu ešte keď dodáš ďalšie, ale na to potrebuješ intelekt, tak si vyrobíš ďalší level. Tak to si necháme ešte. No, a to už bude stačiť asi, že? To už musí stačiť toto. Obchodník! O, pane obchodníku! Áno! Počkaj, kamaráde, ahoj kamaráde, nechceš pivko, niečo pekného? Čau, ahoj, cool story, no čau. Ako sa máš, aký si mal deň? Ako sa má žena? Všetko v poriadku? Všetko dobré, nechceš náhodou, ja neviem, nejaké službičky tam, niekde nejaké, vieš, vo väzení, také tie väzenské službičky sa tomu hovorí. Nechceš, pohode, ja všetko spravím, čo nám povieš? Čo len povieš, neviem tu do sprchy? Tam to odbavíme? Koľko už? 25 furt. Chlapče, ako sa máš a prečo sa mne neotržili? Máš pekné vlasy strašne. Odkiaľ máš tú farbu modrú? To máš jar of ink na hlave? Ty si ale krásny. Ja to mám vlasy strašne rád. Nedeňa, a pivko pozývam. Pozývam 20 dolárov. Nechceš nejaké penieži? Nechceš tu nejaké takto penieži? Počkaj, tu nechceš nejaké... Nechceš nejaké penieži? Tuto, že... A nebudem na penieži, čo si. Idem zohnať rýchlo tam tú hovadinu. Tuto je surstrominga. Tuto dneska všetci majú sami za surstrominga. Kto tu má surstrominga? Niekto to má jasno videl. Toto! Hej, chlapče, modrá hlava. Tu som, aha, kde si? Modrá hlavička, sexy. Kde si? Má pre teba surstrominga. Zo Švedska som dal dovesť voli tebe. Kde si, modrá hlavička? Modrá hlavička, kde si? Kde si, ty špina hnusná? Tu si, ahoj. Ahoj, Logan, tu máš dáreček odo mňa. Že? Pekné, že? Áno! Ty nubák, tu máš! Díky. A teraz ideme. Takto. Bam. Prvýkrát kraftím policajný obočok. Bam. Oh!
Boże. Ja będę płakać na ludze. Ja będę płakać, te 15 partii, 14 partii, kolka, te 15, ja już nie wiem. A ja to można, nie chcę krzyczeć, hop. A to tak dam, tak ja tu umrę. Bereme toto, bereme toto, bereme toto, bereme toto. Fuj! Ja som tak v strese. Bereme čokoládu pre istotu. Ne, nebereme čokoládu, lebo to budeme plné vážky potom. To stačí. Bereme čokoládu a dáme, však budeme mať voľné miesto, lebo dáme si o outfita. Čakáme na noc. To je celé. Nepríďte mi na tú dieru, prosím vás. Ideme si študovať knižky, aby sme si náhodou, aby sme si keby niečo vedeli vyabredovať. Cutter si na nový level, lebo tam tuším treba nejak 60 či 80 intelektu. No máme 80 a skúsime teda tieto slabšie, bam bam. Sturdy, najlepšie sú sturdy, som čítal, že sturdy fiction to sú najlepšie. A máme aj miesto hneď tuto pekne vo vačkoch. A skúsime ešte niečo pobrať. Čokoládka sa nám zíde, možno náhodou, aké pochybujem, že cez 3 poty by sme potrebovali čokoládu, ale čokoláda nie je nikdy dosť. Bereme takto čokoládku a postera, keby niečo náhodou. A to je celé, viac už nepotrebujeme, ne? To musíme nasiť to. Jednoznačne. Ideme spať. Ne, ostávame tu. Ľudia, vrátim sa k vám večer, vrátim sa k vám večer. To, dúfam v to. Dúfam v to, že neprídem na tú dieru stále. Tak ja sa zatiaľ bytku túto v Clash Royale. Keď máme času, tak čo s ním spravíme? Jak mám hrať a ísť zároveň na Evening Meal? To si nenovyslel, tak počkaj, túto ostávame. Už skoro mám. Boja som chvíľa, pozdrav, prehral som, nevadí. Keď som prehral tu, to znamená, že vyhrám túto. Som sa zamyslel nad escapistmi, že ja dneska zdrnem a už ma zničil ten had. Ale mal som ho už, tak som ho mal nalomeného. Nevadí. Ľudia, blíži sa veľký moment. Pred asi Hadouken, čo si to sú tie teplošky? Hoboken, či jak sa to volá. Hadouken, Hoboken, daj si teplošky radšej. Vtipné, že pred týždňom som mal asi $400, že hovoril som si, že odídem. A ja som si zaradil $400. A teraz odídem asi s $2, teda dúfam. $2 vovačku akurát tak na kebab, vlastne aj tu na nejaký hot dog si kúpim. Na stanici. My favorite place. Presne tak, tu si vlastne naplníš, vyplníš, vyprážiš, fuck you. A môžeme ísť von. Pôjdeme von už. Ja už tak som teraz vyhypovaný normálne. Že až použijem toto vádne slovíčko. No dúfam, že dneska tu nebude smrdeť závan demencie, jak napísal minulé Šaňo. Dúfam, že dneska to tu bude smrdeť iba úspechom. No poďme na to. Ty ma neser teraz. A keď vlastne mám asi prázdny šuflík, takže pohode. Nechám ti tam dieru v cele, po mne tam, ostane tam po mne diera v cele. Písal mi divák, že mám si hneď po nástupe si mám dať outfita. Že nemusím aspoň zatvárať. Tak skúsim si dať hneď po nástupe outfita. Čo mi píšeš teraz? Nepíš mi teraz. Smile ma teraz otravuje na messengeri. No počkaj, dáme si hneď teraz outfita, hej? To dáme takto. Toto dáme sem. To dáme takto. A toto dáme sem. Toto bereme. Dobrý deň, oficer Fifko je tu. OK, už sme pohode, nie? No, dobre, už... Aj sme už si dostali. Johnovi, není čudné, že tam nemá spolubývajúce, on... On chce hlavne spať. Ľudia, ale teraz spome. Teraz je moment of sturdy. Včera to ubrať 36%. Ja nič, ja hopčipak. 10% to má iba, načo som požil tieto. Ja hopčipak. Čau, ahoj, ja tu nič, čau, ja iba kontrolujem steny, čo na to grafity nie sú, alebo tak. Vypíname. To, že raz úplne doprava, či čo? Takto doprava, no. Ja tu mám, aha! Tu nám nenačapajú. Ľudia, prosím vás. Toto je veľký moment, jak 80%. Jak iba 20 to uberá? My písali 36, to je nejaký super drát. 20. Buči mi srdco a ste v 200. Ježiši Kriste. Dáme, ľudia. Áno! Bože môj, ja porazíš tohto! Ježiši! Áno! Tam bol iba jeden plot! Ja som taký kripel! Tam bol jediný plot! Ja som v minulom parte mohol jedným potom sa dostať von! Áno! Bože môj, ďakujem ľudia! Ďakujem každému jednom, čo mi radil! Bože, vy ste úplne úžasní! Ja zemrem! I tak sme to spoločne ľudia. Toto je krásny pocit, tento pocit sa opatí žiť normálne. Ja som normálne tak šťastný konečne.
Pues Dios. Ježiši, vidieť toto je taká krása. Pojďte, co, neviem, čo to znamená. Average 31, average, čo hľadali, bolo 31, priemerne 31% sa hľadali, ja neviem, či mi rozumíš, ale je, good 1900, bad 700, ja neviem, že overall, dáme si overall na seba 2100. Bože moja, som vonku oči, ale ježiši. Bam! Bam, som ma tam nechal ešte džuru zemi, ja som vlastne 6 pár to sa podkupával. 7 som sa na tú jamu vysral, išiel som von a za 2 párty som vlastne dal. To som dal za 2 párty úplne pohode prejsť. Len ja som kopal tak retard. Písal mi divák, čo mi najviac asi radil posledné 2 párty, že v ďalšom väzení sa nakopem až. Tak som sa dal, či si dáme ďalšie väzenie, je to na vás ľudia. Vylajkujte tak páni. Ak to vylajkujete tak páni, tak ja som ďalšie väzenie, ktoré bude dávam ako takú ochutnávočku. Shankton State Pen. Moderáte. Vidíš, čo mi píše? Bonus content. Paris Central Pen. Máme tu bonus content. Tak dáme Strávpola. Dám vám do popisu Strávpola, akože anketu. Buď pôjdeme na Shankton State Pen Moderáte, alebo Paris Central Pen bonus content. Čo neviem, čo to vôbec je. Santoste rozšírenia. Sane sweatshop, duct tapes are forever, to sa mi hodí. Escape team, Alcatraz, to sú dobré rozšírenia. Camp Epsilon, Fort Bamford. Tak dávam tam Fort Bamford, Camp Epsilon. Alebo Paris Central Pen, ale pôjdeme doma aj ďalej. Shankton State Pen, je to na vás ľudia. Vylajkujte a môžeme ďalší part. Lebo ja akože neviem, čo to vôbec dám. To bude strašne veľa, čo je nás tam nastratí dosť veľa. To neviem, jak toto bude vyzerať. A som na to celkom natešený. Na jednej strane natešený, na druhej sa strašne bojím. Lebo, vieš, aké číslo ti ukazuje pri dnešnom párte tam dole? Lebo to je číslo, koľko dielov mi vlastne trvalo prejsť very easy a easy. Ľudia, ďakujem, že sa tu bude so mnou. Strašne som rád, že vy takto radíte a spolu tu prechádzame. Majte pekne ľudia, lajky bez záčky. Ľudia sa aj fipko a čus! Bibo, orne, FD, bach.